No, prajem každému pekný predmájový deň, krásne nedeľné poobedie. U nás svieti slniečko. Práve chlapci tuto pred nami na kulke taká lúka, tečie tu Dudvách, postavili 1. maj. Ľudia sa veselia. Videl som z okna, že pivo, párky, klobása, cigánska sa míňa, sused predáva. No ale my máme zatiaľ iné povinnosti, respektíve aspoň ja. Pekne vás vítam na dnešnom webinári. Moje meno je František Solár. Budem vás dnes prevádzať týmto webinárom. Myslím si, že bude zaujímavý. Je veľa informácií. Ja som mal normálne problém, čo z toho more informácií vybrať, čo vám dneska odovzdať. V prvom rade by som sa chcel spýtať, dajte mi prosím vás do chatu takú spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť. Či je všetko v poriadku, webinár sa nahráva. Počuť, vidieť, seká to. No, by neviem, ja by som to mal mať v poriadku, všetko v poriadku. No, hneď úvodom by som vám chcel povedať, že napísal som sem do chatu, mám to teraz nastavené, niekoľko linkov. Ten prvý, to si môžete normálne zatieniť, prekopírovať do počítača na nejaký Word dokument a potom do vyhľadávača, hocikedy to môžete využiť. Ten prvý link sa týka minulého ekofestivalu, ktorý sa konal v apríli 2016. Sú tam nejaké fotky. Už len z tých fotiek vidieť, aká tam bola atmosféra. Ten druhý link, tam sú rôzne videá, tam sú postupy. Buď v slovenčine, alebo sú tam slovenské titulky. Čiže je to veľmi, veľmi osožná stránka. Dokonca tam sa môžete prihlásiť na odber videí. Potom žiadne nové video, ktoré vyjde spoločnosti Skyway Capital, vás neobíde. A potom je tam taký dlhý link, ten posledný, kde sú nahraté všetky moje webináre. To znamená, že veľa klientov mi píše, pán Solár, Ferry, pán inžinier František, pošlite mi link na váš minulý webinár, tak tu na tejto stránke nájdete všetky webináre, ktoré som nezabudol nahrať. Tento dnešný tiež nahrávam. Dobre, čiže toľko to na úvod. Ja si ešte prezriem chat, aké sú tam odozvy. Pozdravujem. OK, zvuky, obraz, kopírujeme. Dobre, dúfam, že to máte, všetci okopírované. Možno na dnešný webinár budete potrebovať aj urobiť si nejaký záznam, tak nezabudnite si nachystať rusky alebo pera. No a prejdeme k tým témam, ktoré som na dnešný webinár zvolil. Aby som predsa len v krátkosti sa vrátil k tomu včerajšiemu stretnutiu kľúčových ľudí. Myslím si, že to bolo dobré školenie alebo také stretnutie, kde sme si povedali zo pár vecí. Čo mňa osobne prekvapilo, že bolo tam 21 ľudí z Českej republiky, viac menej z Moravy, čiže skoro polovica ľudí bola z Čiech a v tom vidieť, že nie nadarmo v Českej republike minulý mesiac dosiahli ohromný nárast obratov, dvojnásobok ako z predchádzajúceho mesiaca. Aj Slovensko samozrejme zaznamenalo nárast v obratoch. Ešte sa stále držíme na prvom mieste zo všetkých krajín. Vieme, že dneska v systéme je 237 krajín, odkiaľ tí klienti podporujú tento celosvetový projekt. Samozrejme,
niekde vo väčšej, niekde menšej miere, ale vo viacerých krajinách ten trend nárastu obratov je naozaj veľmi, veľmi slušný. Ja len tak v rýchlosti prebehnem, o čom bola včera reč. Hovorili sme tam o tom, že tento rok sa previedlo viac ako 70 verejných prezentácií v rôznych mestách. Dneska som posielal do siete programy alebo termíny prezentácií na mesiac máj. Je tam už myslím 13 miest, ak sa nemýlim. Takže tie počty v mestách sa rozšírujú. Sú tam aj nové mestá ako Bardejov, Trnava, ktoré teraz budú mať prvýkrát budúci týždeň webinár, verejnú prezentáciu. Takže je možné sa prihlásiť na viacerých miestach, využiť to mesto, ktoré je blízko vašej lokalite. Za tie prvé 4 mesiace sme previedli 3 konferencie. Viete, že tá prvá otváracia konferencia medzinárodná, ktorá bola v hoteli Bellevue vo Vysokých Tatrách 14. 15. januára, dodnes na tú konferenciu mnohí z vás určite spomínate. Potom sme organizovali v marci konferenciu v Banskej Bystrici v hoteli Dixon. No a po výstave v Brne sme zorganizovali v hoteli Continental tretiu konferenciu 4. marca. Samozrejme ešte do Ekofestivalu, ktorý sa koná 1. júla v Marinej Gorke, bude dnes ešte o tom reč, ešte bude zo pár konferencií. Samozrejme, srdečne vás na ne pozývam. No a absolvovali sme aj niekoľko ciest tento rok do Minska, kde som sa zúčastnil s niektorými slovenskými podnikateľmi, bolo to vo februári. Potom sme absolvovali cestu s arabskými partnermi. Mimochodom, ten projekt v tých krajinách GCC a v Saudskej Arábii sa rozvíja veľmi pozitívne. Už sú podpísané nejaké dohody, už sa hovorilo s bankami, ktoré sú ochotné uvoľniť celkom slušné čiastky na projekt spoločnosti Skyway. Vieme, že v Saudskej Arábii sa ide budovať Eco Technopark aj s výrobnými kapacitami. Potom sme absolvovali výstavu v Brne 28. až 2. 3., kde tiež odznelo viacero prednášok, kde nás podporili pán Suchodojev a pán Sibiriakov. No, bolo prvé stretnutie kľúčových osobností 21.2., toto bolo druhé. Budeme v týchto stretnutiach pokračovať. Je potrebné sa zúčastňovať týchto akcií už aj z hľadiska toho, že jednak aj tá atmosféra, jednak sa dozviete nové informácie, jednak spoznáte ľudí, kľúčových ľudí zo spoločnosti Skyway. A jednoznačne, viete, v tomto obchode nefungujú veci tak, že mnohí ľudia hovoria, že no, ešte nemám 30, 35 dolárov alebo eur na to stretnutie, nemôžem tam ísť, lebo ťažkosti a tak ďalej. Ja poznám veľa ľudí, ktorí sú registrovaní v spoločnosti Skyway Capital, ktorí si svoje prvé programy nakúpili až potom, keď im prišli peniaze na bonusový účet. Ale napriek tomu boli na všetkých školeniach, na všetkých konferenciách, na všetkých stretnutiach. Totiž to je to mylná domienka, že najprv si zarobím peniaze, potom budem chodiť na školenia. Práve potrebujete školenia, potrebujete takéto stretnutia, potrebujete sa utvrdiť, že ten projekt je vynikajúci, že je pre vás, že ste sa v ňom našli, práve zúčastňovať sa takýchto akcií. A potom prídu aj samozrejme zárobky. Absolvovali sme aj retorické školenie, taký základný stupeň, potom pre pokročilých. Výsledkom týchto retorických školení bolo to, že ľudia obdržali certifikáty, že sú oprávnení prednášať a viesť verejné prednášky, verejné prezentácie spoločnosti Skyway Capital. Samozrejme, že budeme v týchto aktivitách pokračovať, lebo záujem je, ľudia chcú,
prednášať, chcú vystupovať verejne, lebo samozrejme ten, kto vystupuje verejne, za tým ľudia idú. A samozrejme to vystupovanie musí byť profesionálne, musí to ľudí priťahovať, ten človek musí mať prehľad jednak o histórii spoločnosti Skyway, vedieť odpovedať na kľúčové otázky. No a samozrejme musí zvládať profesionálne vystupovanie. Vieme, že absolvovali sme konferenciu v Paríži 8. 9. apríla, kde prvýkrát bolo rozdávanie odznakov za jednotlivé dosiahnuté statusy v spoločnosti Skyway Capital. Najbližšie takéto rozdávanie tých odznakov bude na Ekofestivale, na Ekofeste, na tej konferencii, ktorá sa bude konať druhý deň 2. júla. Budem o tom ešte dneska hovoriť. Mimochodom, tu na konferencii v Paríži sa zúčastnili zástupcovia zo 17 krajín, aj keď ten počet nebol nejak veľký, okolo 120 ľudí, ale odzneli tam báječné školenia na druhý deň a určite tie novosti, ktoré sa trošku šetrili na tejto konferencii, neoznamovali sa nejaké prevratné novinky, všetko sa šetrí na tú konferenciu, ktorá sa bude konať v Minsku. No a samozrejme, ako sa to už patrí, sme sa zúčastnili a sa zúčastňujeme niektorých medzinárodných udalostí. Konal sa v Bratislave 14. 15. marca Fórum kolejovej dopravy, kde pán Baburín vystúpil veľmi zaujímavou prezentáciou o mobilite 4.0. A poviem vám, že veľa renomovaných ľudí, ktorí tam boli zo železničných spoločností, lebo hlavne to bol ako fórum, ako som hovoril, kolajovej dopravy, tak udivením pozerali a nechápali vlastne, o čom to hovorí. Takéto fórum sa konalo aj tento týždeň v Bratislave. Bol to fórum inžinierov Slovenska pod patronátom Slovenského zväzu vedecko-technických spoločností, mimochodom, kde je združených viac ako 30 spoločností na Slovensku, kde som mal možnosť vystúpiť, dokonca som bol trošku prekvapený, ma osobitne privítali, kde bolo veľa rektorov, kde bolo veľa vedeckých pracovníkov. No a môžem vám povedať, že s veľkým ohlasom prijali moju prezentáciu o alternatíve v dopravných systémoch. Ja som trošku sa bál toho vystúpenia, lebo predsa také kapacity boli tam zástupcovia ministerstva školstva, udelovali sa rôzne diplomy, ocenenia, európsky inžinier a tak ďalej. Ale nakoniec som to, myslím si, zvládol a počas obeda naozaj tá prezentácia mala veľký, veľký ohlas. Je to dobré vystupovať na takýchto fórach a podchytiť tú odbornú verejnosť, lebo viete, že s politikmi to veľakrát nie je také košer jednanie, ale keď máte za chrbtom takú vedeckú obec, ktorá vás podporí, už je na základe toho, že som aj tam zdôraznil, že máme zmluvu, respektíve zmluvu o spolupráci s univerzitou, Slovenskou technickou univerzitou v Bratislave, ktorá naozaj na čele s pánom Schlosserom, ktorý je šéfom katedry dopravy, naozaj tá spolupráca je na vynikajúcej úrovni a robíme spoločne rôzne kroky, či už tomu certifikačnému procesu, či už nejakému tomu projektu, ktorý by mal byť na Slovensku realizovaný. Sme stretli aj veľmi Sme navštívili veľmi významný stavebný závod, ktorý by bol ochotný ísť do výstavby tejto technológie na Slovensku. Čiže naozaj tá spolupráca prináša tie prvé ovocie. Jeden taký event, taká výstava nás čaká 10. 11. mája v Bratislave. Je to taká konferencia spojená s výstavou, s prednáškami Tech Summit, na ktorom sa zúčastní aj pán Sibiriakov, čiže ja potom pošlem ešte v prebiehu týždňa informácie, kde sa bude konať,
kedy budeme mať my prezentáci a tak ďalej. Čiže všetko sa dozviete včas, čiže už teraz pripomínam, rezervujte si termín 10. hlavne, lebo vtedy budeme mať my prezentácie. No a čo sa týka tej krátkej budúcnosti, pripravujeme konferenciu v Košiciach, prvýkrát na východnom Slovensku, 13. a 14.5. hotel Jasmín, veľmi pekne prerobený hotel. Ja som tam mal už nejaké tie stretnutia. 27. mája konferencia v Brne, hoteli Continental. Čiže sú to ďalšie možnosti. V Budapešti bude 3. júna konferencia. No a potom tá posledná bude 10. 11. júna v Banskej Bystrici hoteli Dixon. To už bude naozaj tá posledná možnosť, kde si budete môcť pozvať svojich známych, blízkych, kamarátov, príbuzných, kde sa ešte budú tí ľudia dať namotivovať, aby išli s nami na ekofestival, na tú konferenciu, ktorá sa bude konať jednak v Malinej Górke tu v sobotu 1. júla, tam celý deň budeme vonku a Pajunický hovorí, že objednal krásne slnečné počasie na tú sobotu. Na nedeľu budeme na konferencii v Minsku, hoteli Pekín, ale o tom ešte o všetkom bude reč. Samozrejme, ja som už žiadal aj včera, žiadam teraz aj vás, ktorí ste takými organizátormi tých skupín, ktoré sa chystajú na ekofestival. Dajte mi vedieť, pošlite mi účastníkom na moju mailovú adresu, či zo Slovenska, či z Českej republiky, nakoľko ja priebežne komunikujem tie počty s predstaviteľmi spoločnosti Skyway Capital, nakoľko sa očakáva zhruba 4 000 klientov. V porovnaní v lani, v apríli sa nám zúčastnilo ekofestivalu okolo 700 a už to bolo dosť. Na teraz nejakých 5-6 násobok. Takže je to potrebné zvládnuť po organizačnej stránke, čiže naozaj ma kontaktujte, keby boli nejaké problémy, ja neviem, s vízami, s odletmi alebo takéto veci, kľudne mi napíšte na mail alebo mi zatelefonujte. Veľmi dôležitý oznám, že budeme organizovať ďalšie retorické školenie, čiže vyjdeme v ústrety tým ľuďom, ktorí chcú robiť tú prednáškovú činnosť. Spoločnosť vydala takú inštrukciu, taký oznám, že sa zjednocujú prezentácie, takže v tomto tiež budeme robiť. Ja som už spomínal ten certifikačný proces, rozšírenie práce s vedeckou obcov a so štátnou správou. Mám to ja na starosti, takže v týchto veciach pokračujeme. Nedeľné tieto webináre budú pokračovať samozrejme za podmienky, že minimálne 50 klientov bude prihlásených. Teraz vidím, že 68. Minulý týždeň bolo 164, už 69. Nech tu zareagoval na výzvu. Pripravujeme možnosť rozšírenia našich prezentácií a školení a webinárov cez vlastný audio video, vizuálny systém. Čiže budúci týždeň budeme mať dispozícii demo verziu, budeme mať vlastný server, takže budeme si môcť vyberať čas tých školení, rôznych prezentácií a tak ďalej. Chystám sa ešte ja do Ekotechnoparku pred tým 1. júlom. Budem tam s nejakými podnikateľmi. No a samozrejme pokračujeme v jednaniach na ohľadne tých adresných projektov, či už na Slovensku, alebo aj inde, napríklad aj Južnej Amerike. Takže toľko to asi. Prvá fotka z testovania Unibusu v Ekotechnoparku. Vieme, že minulý, respektíve tento týždeň navštívila delegácia z Indie Ekotechnopark. A práve aj z tohto dôvodu pán Junický dal príkaz, aby sa namontoval prvý Unibus. Je to ten 14 miest na tú vysokorýchlostnú dráhu, ktorá samozrejme nie je ešte dokončená, ale Unibus sa odskúšal a na prekvapenie aj funguje. Takže je to ďalší dôkaz,
ďalší dôkaz toho, že v spoločnosti Skyway tie veci fungujú. Ja som tu len priložil niekoľko fotografií, samozrejme z Ekotechno, z Ekofestivalu z apríla. Vieme, že sme tam mali možnosť vysadiť stromky. Tento rok bude tiež taká možnosť, takže... Ale tie fotky sú tam v tom linku, alebo cez ten link sa môžete dostať tým fotkám z minulého festivalu. Čiže poďme sa už pozrieť na tú prezentáciu, ktorú som pripravil. A práve ten úvod sa bude týkať, aby sme čím skorej prešli tou najväčšou udalosťou, tým ekofestivalom, ktorý sa bude konať. Lebo veľa ľudí sa ma aj včera pýtalo, respektíve v piatok, počas toho stretnutia kľúčových klientov, kľúčových osobností spoločnosti Skyway Capital, ako je to s lístkami, ako sa dajú kúpiť a tak ďalej. Tak poďme rad za radom. Je možné kúpiť dve stupenky. Ja viem, že tí zručnejší klienti a tí starší klienti to už vedia, bolo to viackrát vysvetľované, je to koniec koncov. Každý to má na vlastnej stránke, ale hlavne pre nových ľudí, ktorí potrebujú tú informáciu, sú dve stupenky. Jedna stupenka je na Ecofest, to znamená na tú sobotu, na ten celý deň, keď sa budeme zdržiavať v Ekotechnoparku, budeme si obhliadať technológiu, je tam pán Junický, budú tam iné významné osobnosti. Ešte dneska stojí táto stupenka $15. Už zajtra bude stáť 20. V júni bude stáť 25. Čiže ešte dnes máte možnosť kúpiť za $15 stupenku a tá sa kupuje cez vašu hlavnú stránku. Veľmi jednoducho, to znamená, že každý na svojej stránke má tieto banery, ktoré sa obmieniajú, tak sa posúvajú zprava doľava, myslím. A keď vám tam nabehne banner Ecofest, ako vidíte tu, tak je potrebné naň kliknúť. Potom sa vám objaví takáto stránka, že Ecofest 2017 júl a tuto je buy ticket. Tuto si kliknete, znamená, že kúpiť si vstupenky a objaví sa vám, kde si dáte vaše meno, myslím priezvisko, mailovú adresu a tu si ešte vyznačujete, či pre dospelého alebo pre dieťa. Kúpite si vstupenku a tú vstupenku si prosím vás vytlačte. V tlačenej forme tá vstupenka vyzerá tak, to je tam ten QR kód, že cez ktorý sa bude môcť overiť, že ste sa naozaj prihlásili. Tú platbu na tú vstupenku môžete previesť s Visa kartou, Mastercardou. Nie je možné túto vstupenku zaplatiť z bonusov alebo z hlavného účtu, čiže len s nejakou platobnou kartou. To je vstupenka na sobotu, na ten Ecofest. Potom je druhá stupenka, ktorá je v cene $25, ktorá sa už dá kúpiť aj cez bonusový účet alebo z hlavného účtu. A je to stupenka na medzinárodnú konferenciu spoločnosti Skyway, ktorá sa bude konať v nedeľu v Minsku, v hoteli Pekin. Je táto konferencia pre obmedzený počet ľudí. Zhruba 550 ľudí sa zmestí do sály. Ja si teraz zoberiem na pomoc to, čo som si vytlačil. Čiže hotel Pekin, cena navštívenia konferencie $25. Zúčastniť konferencie sa môže 550 ľudí. Je tu doslova napísané, postarajte sa o seba, zaplaťte čím skôr. Tam chýba to slovo čím. Opäť, naozaj to tak, že kto skôr zaplatí, ten na tú konferenciu pôjde. Čiže toto by mal byť ten prvý krok. Keď ste rozhodnutí ísť na Ecofestival,
A nemáte ještě koupenou letenku, ještě nemáte zarezervovaný hotel a máte peniaze na bonusovom účtu, tak si objednáte tu vstupenku. Lebo už keď tam ideme, tak je trošku také neobvyklé byť tam v sobotu a nedostať sa v nedeľu na konferenciu, kde budú hlavné udalosti zrekapitulované, kde budú odmeny a tak ďalej. Čiže to je veľmi dôležitá vec. Samozrejme na konferenciu a potom po konferencii sa bude konať banket pre lídrov, pre kľúčových osobností a na ten banket sa môžete samozrejme dostať, lebo celá tá konferencia je z takých troch blokov, najprv tam bude okrúhly stôl pre lídrov, aby sme si vydiskutovali niektoré problémy a tak ďalej. Potom bude ta samotná konferencia od tej 14. do 17.30. A potom večer od 18. do 20. moskovského času, čiže do 21. bude banket pre významných investorov, na ktorý sa každý z nás, z vás môže dostať. V prvom rade informácia, experti, tí klienti, ktorí sú v statuse expert a top expert, ten banket majú automaticky zabezpečený, čiže tam sa môžu bez nejakého problému dostať. A všetci ostatní môžu splniť tie, sú tam tri možnosti, ako sa dostať na ten banket. To znamená, prvá možnosť, to je bezplatné navštívenie konferencie a samozrejme osobné pozvanie na uzatvorený banket pre významných ľudí z KIVE. Ak splníte obdobie od 1. mája do 25. júna jednu z podmienok výšky investícií. To znamená, že aj keď si teraz zaplatíte tú konferenciu, tú vstupenku, čo je, myslím si, dôležitá vec a urobte to, a keď splníte niektorú z týchto podmienok, tak tie peniaze potom vám vrátia. Tých $25 vám vrátia späť na váš hlavný účet. Čiže prvá tá podmienka je, respektive jedna z tých možností je, máte do toho 25. júna osobnú investíciu $10 000 a s prvými líniami, čiže s tými priamými spolu $20 000. Samozrejme spolu aj s tou vašou investíciou. Znamená, vaša investícia 10 a spolu s priamými $20 000 vrátane vašej investície. Ja by som to zasumarizoval tak. Hlavne tí, ktorí ste na pozícii líder, master. Pokiaľ urobíte presný plán, pokiaľ sa dohodnete s vašimi sponzormi, tak to 25. júna nie je problém, že budete na pozícii expert. Verte mi, že to funguje. Ale musíte sa dohodnúť so sponzorom a musíte mať dobrý plán. Musíte vedieť, koho oslovíte a musíte si dopredu vyplniť tie štvorčeky, aby ste vedeli, koľko ľudí potrebujete osloviť, za kým ešte potrebujete ísť tých ľudí, ktorí sú už vo vašich sieťach. A nie je problém dosiahnuť status expert. Tá druhá možnosť je, keď máte možnosti zadarmo na konferenciu, zadarmo na banket a ešte vám vrátia cenu cestovného, to je urobiť od 1. mája, čiže od zajtra, do 25. júna výšku investícií $30 000 a viac spolu s prvou úrovňou, to znamená spolu s priamými. Čiže vtedy je možnosť na konferenciu ísť zdarma, na ten banket zdarma, plus cena cestovného ubytovania vrátená na váš hlavný účet, ak ste splnili obdobie od 1. maja do 25. júna výšku investícií $30 000 spolu s vašimi priamými. A tretí superbonus je, keď sa vám vráti, samozrejme, zdarma vstup na konferenciu, zdarma vstup na banket,
cena cestovného lístka, ubytovanie v jednoložkovej alebo dvojložkovej izbe v hoteli Peking, to je ten hotel, kde bude konferencia, že, ale toto sa vám vráti na váš bonusový účet, čiže tie peniaze potom budete môcť zase použiť na investovanie alebo si to vybrať na vaše účty. A tam je investícia 50 tisíc. Takže máte možnosť sa dostať na konferenciu tým, že zaplatíte vstupenku, čo je, myslím si, kľúčová vec. Alebo ešte si to môžete prifarbiť, vylepšiť s tým, že si sa pokúsíte o niektorý z týchto motivačných kvalifikácií dosiahnuť. V každom prípade na konferencii môžete byť medzi tými 550 ľuďmi. Mimochodom, zo Slovenska nás ide vyše 100, zatiaľ čo mám taký hrubý prehľad tých ľudí, ktorí mi poslali prehľady. V Českej republike ešte nemám prehľad. Takže prečo by sme sa tam všetci nemohli dostať na konferenciu? Závisí to len od vás. Na tú vstupenku na konferenciu môžete kúpiť aj hoci komu z vašej siete. To znamená, že toto si preklikáte, sú tam všetky v novostiach, sú tam všetky tieto podmienky, o ktorých som teraz hovoril. Na tu na konci vidíte, že zakúpiť vstupenku. Tu zakúpiť vstupenku, ako som už hovoril, môžete aj z bonusového účtu alebo z vášho hlavného účtu. Objaví sa vám takáto tabuľka, že kúpiť vstupenku osobne pre vás a ešte pre partnera, vyskočí vám tu celková cena, kliknete a vstupenku máte zakúpenú. Myslím si, že rozumieme všetci, že ešte zopakujem dve vstupenky. Ešte dneska na Ekofestival vstupenka stojí $15, zajtra už bude stáť 20, v júni už 25. A druhá vstupenka $25 na konferenciu a po prípade na ten banket, na ktorý si viete ešte robiť tú kvalifikáciu. Ešte zopakujem, najlepšia kvalifikácia je do 25. júna dosiahnuť pozíciu experta. Potom máte aj konferenciu, aj ten banket zdarma. Na stránku pribudli, respektíve predtým, ako poviem niektoré novinky, padlo veľa dotazov, že nesedia čísla vlastnených podielov tu, keď si kliknete na tento výpis registra. Myslím si, že viacerí z nás, keď sa im otvorí, keď sa stiahne ten dokument do počítača a otvoríme ho, ten obyčajne pozostáva z dvoch strán. A veľa ľudí si pozrie len tú prvú stranu a vidí, že mu tam chýbajú nejaké akcie, nejaké podiely a nepozrie si aj tú druhú stranu. Ja som si to dnes tiež odkontroloval. Samozrejme, tie počty v tomto výpise budú sedieť s tými počtami na certifikátoch, ktoré máte v tlači, alebo ktoré ste certifikát už dostali domov. Pokiaľ máte na svojich stránkach, ako aj tu, že certifikát sa ešte upravuje, respektíve nie je v tlači, ešte neboli prezreté osobné údaje, tak tieto počty podielov, ktoré sú tu, ešte tu v tomto výpise z registra nebudú. Ja som to prekontroloval, presne to sedí, čiže pokiaľ máte certifikát v tlači, alebo ste ho už dostal domov, tak všetky tie podiely v tom výpise budú nasčítané, ale tie podiely certifikátov, ktoré sa ešte upravujú, napríklad tu vidíte tieto tri, tak ešte v tom výpise nebudú zaznamenané. To je napríklad prvá strana výpisu, to je výpis z registra mojej manželky.
To je prvá strana, potom tuto je pod ňou druhá strana, keď som spočítal počty podielov, presne sedeli minus tie, ktoré sú ešte v tej prípravnej fáze, čiže naozaj všetko to tam je, nie je potrebné sa obávať, len si stiahnete tú stránku aj až na spodok, keď si otvoríte, keď si stiahnete ten výpis z osobného registra, čiže nič sa nedeje, všetky podiely sú evidované. To, čo bola posledná novinka, čo sme už viackrát požadovali od vedenia spoločnosti, aby sme mohli si pozrieť v našich štruktúrach jednotlivé statusy a zvlášť. Chcem poslať maily lídrom alebo masterom alebo proste expertom a top expertom, tak je dobré vyfiltrovať túto skupinu ľudí a potom popísať tie mailové adresy a môžeme s nimi mailom komunikovať. Tak toto sa už spustilo. To znamená, že cez osobný kabinet musíte ísť do vašej štruktúry. To znamená, že potom kliknete na moju štruktúru. A tam sa vám zobrazí vaša štruktúra. Musíte si nastaviť túto súhrnnú štatistiku. A pokiaľ máte tento modrý link pod súhrnnou štatistikou, otvoria sa vám vaši ľudia a do týchto kolóniek, ktoré sú tu, čiže tu si môžete napísať, že vyfiltrovať zo štruktúry ľudí podľa statusov, čiže osobitne vám ten systém okamžite vyhodí masterov, lídrov a ďalšie tie pozície. A tuto vedľa môžete, ja to teraz neviem prečítať, čiže samozrejme, keď sem napíšem, že chcem vidieť všetkých masterov, tak dám OK a všetky mastery mi budú rad za radom podľa registrácie, budem ich vidieť a môžem s nimi komunikovať. Ubytovanie vstupenku na Ecofest aj na konferenciu máme o tom dobre v zápise. Ešte raz dôrazňujem, vytlačte si tú vstupenku, lebo tá bude kontrolovaná na Ecofeste. Čiže aj po tejto stránke ešte ja som žiadal, aby sa osobitne vyhodili aj mailové adresy, alebo sa ukázali aj mailové adresy tých vybraných skupín z vašich štruktúr a jedným klikom, aby sa im dal odposlať mail. Pán Evgeni Kudriašov, generálny riaditeľ, mi prislúbil, že pozrú sa na to a keď to bude možné, tak to sfunkčnia. Čiže je to, toto tiež, myslím si, že veľmi významná pomoc, lebo jednak vidíte tú celú štruktúru aj do hĺbky, nemusíte po jednom prechádzať, ako to bolo možné predtým. Samozrejme, ja a tuto sú úrovne. Čiže vy si môžete vyhodiť, áno, tento prvý obložníček, tu si napíšte, ukážte mi všetkých klientov v druhej úrovni, alebo z tretej úrovne, alebo z piatej, alebo z 12. úrovne, tak vám ten systém vyhodí všetkých vašich klientov, ktorí sú zaregistrovaní treba na tej tretej úrovni pod vami a hneď vidíte, aké sú tam rozdiely, komu treba pomôcť, kto ako pracuje. Čiže myslím si, že je to tiež ďalšia výborná vec. Viete, tá štatistika slúži aj na to, aby človek s tou štatistikou pracoval. To je dôvod, prečo aj my máme prístup či už osobnej, či tej štruktúry, alebo tej celkovej štatistike. A veľa sa dá vyčítať z tých čísiel, ktoré sú tam a môžete sa naozaj vecne presvedčiť,
ako tento systém funguje pre tých ľudí, ktorí to robia rozumne. Ja hovorím, že už to slovo, že smart, že byť chytrý, lebo už všade sa len hovorí o, nehovorím o smartfónoch a smart cities. A, čiže tento obchod sa dá robiť šikovne, dá sa robiť rozumne, dá sa robiť vytrvalo, dá sa robiť s tým, že človek má trošku trpezlivosť, lebo hovorí sa, že trpezlivosť ruže prináša. A vieme, že veľakrát, teraz to myslím vo všeobecnosti, lebo to platí aj v manažerskom živote, že máme niekedy veľa mladých manažérov, rýchlo kvasených manažérov, bez skúseností, bez trpezlivosti. A tí ľudia si myslia, že proste zvládnu riadenie závodov, alebo nejakej výrobnej sféry, alebo hocijakej sféry, ministerstva a tak ďalej. A nie je to stále tak. Samozrejme, že sú výnimky. Hovorím to kvôli tomu, že ja som si len narýchlo teraz po obede urobil takú jednu veľmi prozaickú štatistiku. Z tej možnosti, ktorá je tam, som si dal zobraziť všetkých masterov, ktorých mám v sieti. A samozrejme, tam štatistika vyhodí, koľko ten človek zarobil, alebo koľko bónusov mu prišlo na bónusový účet a koľko má zaregistrovaných ľudí. Tak som si vyhodil masterov a expertov. No a predstavte si tie rozdiely, že nie je master ako master. Nie je expert ako expert. Prečo to hovorím? Preto hovorím, že sú v mojej sieti mastery, ktorí zarábajú 200, 300, 400 dolárov. A to je, to hovorím, ročný zárobok, respektíve od toho času, odkedy sa zaregistrovali. Ale sú mastery, ktorí už zarobili aj 60 tisíc. Tí, ktorí nezarábajú, lebo 200 dolárový zárobok na pozícii master, to by som, no, nič. Priamo to súvisí s počtom zaregistrovaných klientov štruktúry. Tí nezarábajúci, to je jasné, že ich tam len nejak zaregistrovali, možno rodinní príslušníci, zaregistrovali podnik ľudí, ten status sa nejako urobil, ale zárobky nie sú. A takíto ľudia majú okolo 12, 14, 16 klientov pod sebou zaregistrovaných. Ale tí mastery, ktorí zarábajú a seriózne zarábajú 5, 6, 7 tisíc dolárov mesačne, tí majú až do 700 ľudí pod sebou zaregistrovaných. Čiže aj tu vidíte, to, že je potrebné byť trpezlivý a budovať tú štruktúru pod vami aj z toho dôvodu, že aj podľa slov pána Junického vlastne tento projekt Skyway je takým rozbehovým projektom pre projekt 3. tisícročia a to je projekt Spaceway. Čiže ten kozmický program, ktorý pán Junický už rozpracoval do detailov. A hovorím o tom kvôli tomu, že práve teraz je to obdobie, keď je dosť veľa motivačných faktorov, keď sa blíži ekofestival a máme možnosť každý z nás si rozšíriť svoju štruktúru, nakoľko tieto naše štruktúry budú sa potom zúčastňovať aj tohto ďalšieho projektu. Lebo ako som už viackrát zdôrazňoval, práca s našimi štruktúrami nekončí poslednou 15. etapou, ktorá bude v Skyway Capitali ako v takom. Ale pán Junický práve tým, že rozbehne, že dokázal, že Craft Investment funguje v celosvetovom meradle a dokonca funguje na ruskom projekte, tak bude fungovať aj rozvoj projektu Spaceway. A
No, nebudeme chytrí, keď tento čas na to nevyužijeme. A predstavte si, že podobná situácia je na pozíciách expertov. Experti, niektorí zarábajú okolo 2000, 2300 dolárov. Opäť hovorím v tom rozmedzi, buď odkedy sú registrované, alebo priebu jedného roka. Ale mám expertov, ktorí zarobili okolo 140 tisíc dolárov. Takže ten biznis funguje. Samozrejme, aj tu je veľká disproporcia medzi zaregistrovanými ľuďmi v sieťach, že tu je nejakých 49 ľudí, tak tí zarábajú samozrejme málo. Ale ten, ktorý má viac ako 4 tisíc zaregistrovaných pod sebou, alebo 2 tisíc, 3 tisíc, tak tí ľudia zarábajú. A zarábajú veľmi slušne. Aký biznis chcete robiť vy? Koľko chcete zarábať? Koľkých klientov chcete mať v štruktúre? Ako sa vy chcete pripraviť na obchod 3. tisícročia? Lebo toto Skyway rozbehová fáza. Čiže preto hovorím, že tento obchod sa dá robiť dvojakým spôsobom a väčšinou tí naozaj úspešní a tu niekedy úspešnosť ani neodzrkadluje možno status, ale tie zárobky majú tí ľudia, ktorí sú trpezliví, ktorí to robia rozumne, ktorí robia tento obchod chytre a majú vybudovanú sieť. A to sú väčšinou ľudia, ktorí, nie že väčšinou, to sú často ľudia takí, ktorí vstupovali do tohto biznisu s tým, že nemali na zaplatenie na svoje prvé balíky. Takže ešte raz zdôrazňujem, buďte trpezliví, využite tieto 2 mesiace na extrémne rozšírenie vašich sietí, lebo to bude vstupná devíza pre ten obchod, ktorý sa začne robiť s projektom Spaceway. Samozrejme, boli dotazy, alebo sú dotazy, ako ten projekt je zaistený. Ja som tu nechal tieto výhody, ktoré sa hovoria pri každej prezentácii, ale predstavte si jednu vec, že máte teraz možnosť pomôcť veľa ľuďom, lebo každý má na výber. Viete, tí, ktorí robíte tú prácu popri zamestnaní, dole klobu pred vami, ale si porovnajte, keby ste sa venovali tejto práci len možno štvrtinu času, ktoré musíte venovať a chodiť do práce, aké zárobky by ste mohli mať. A práve to hovorím kvôli tomu, že vo svete nie je veľa projektov. A skôr by som povedal, že veľa projektov má teraz problémy. Však si otvorte internet, otvorte si YouTube, otvorte si nejaké oficiálne stránky, že tomuto projektu zamrazili účet, tento projekt identifikoval ako Ponziho schéma a tak ďalej. A veľa projektov, ktoré fungujú 2-3 roky. No teraz čo s tými ľuďmi? Že? Začali niečo budovať, boli presvedčení, že robia dobrú vec, že robia vec, ktorá im do budúcna prinesie celkom slušné zárobky a teraz naraz nič. Pre nás je to odlišné. Bez toho, či by sa niekto zapojil aktívne alebo pasívne, je úplne jedno. Pre nás je dôležité to, že sa niečo buduje za našimi chrbátmi, že mám ten certifikát, mám ten výpis registra a že naozaj ten ekotechnopark sa vybudoval, že sa spúšťa technológia, že sa robí certifikačný proces, že sa robia zmluvy s krajinami, podpisujú sa kontrakty. Tu sa nehrá na fazulky. A všetko sa robí preto, aby tá kapitalizácia začala prebiehať čím skôr. To znamená, že začatím výstavby adresných projektov
sa veľmi rýchlo budú zhodnocovať naše podiely. Čiže to ten zhodnocovací proces je veľmi dôležitý, lebo bez toho procesu nebude nič. Preto sa hovorí, že áno, sme startupovou spoločnosťou, je to riziko investovať veľakrát do startupovej spoločnosti, lebo sa musí presadiť. Ale my už vieme vydedukovať, že ten záujem z tých informácií, ktoré máme, a sami sme účastníci toho procesu, že ten záujem o technológiu je. A z hľadiska nášho, nakoľko sme majitelia, spolumajitelia technológie, z tohto hľadiska je úplne jedno, kde sa tie projekty začnú budovať. Či bude na Slovensku, o rok, o dva niečo. Úplne jedno. Lebo vieme, že arabský svet má záujem, India má záujem, Filipíny majú záujem a rôzne iné krajiny a dojde aj na európske štáty. Lebo iného východiska nebude, verte. Ale tie istoty, ktoré firma ponúka a proste ten výber, že naozaj máme napísanú tú nominálnu hodnotu. Pán Junický raz tie počty podielov v tej hodnote, aké sa emitovali, raz musí splatiť. On si je toho veľmi vedomý. Na druhej strane, tu nie je žiadny rozdiel medzi podielmi, alebo ja by som radšej definoval, že medzi uzatvorenými akciami startupovej spoločnosti, ktoré vlastníme my, alebo ktoré vlastnia riaditelia spoločnosti. A verte mi, že pán Sibiriakov, Suchodojev a ostatní nevlastnia 10 miliónov, ale násobky. Čiže preto je aj v prvom rade v ich záujme ako čelných predstaviteľov spoločnosti, ktorí vyjednávajú tieto projekty, aby to všetko fungovalo. Lebo nemajú tie podiely tie isté ako my. Čiže keby, ja neviem, z nejakého dôvodu, že by sa nejaká činnosť nasmerovala proti drobným investorom, tak je to nasmerované povede proti ním. Lebo oni by stratili o mnoho viac. Že? To, že sme priamými vlastníkmi tých podielov, to je neodškriepiteľný fakt. A to, že pred prechodom na burzu, možno, že bude tam tá možnosť, ako som už aj spomínal nie raz, že spoločnosť nám ponúkne odkúpenie našich podielov nominálnej hodnote. Ale v každom respektíve sa založí fond spoločnosti Skyway Capital ako ten správcovský fond, kde ešte budeme môcť naše podiely, nie doláre z vreciek alebo eurá, ale naše podiely, ktoré vlastníme, zainvestovať do vybraných, lukratívnych, adresných projektov, kde sa budú opäť zhodnocovať. Ale záleží len od nás, koľko tých podielov my budeme vlastniť. Takže keď boli otázky na to, že aké sú možnosti, tak možnosti tu je, každý má na výber. Ja preto hovorím túto schému, že momentálne máme možnosť zainvestovať do budovania ekotechnoparku, namontovanie technológií a tak ďalej. Môžeme sa rozhodnúť, že budeme akcionármi spoločnosti a spoluvlastníkmi technológie. Tým pádom som akcionár a som zapísaný v registri akcionárov. Ale nemusím sa takýmto spôsobom rozhodnúť. Môžem sa rozhodnúť, že nechcem byť akcionárom, chcem tú istotu a podľa výšky mojej investície zarobiť to isté, čo zarobím na úrokoch na bankách alebo banke, kde mám svoj účet. Že otázne je, či zarobím na tých úrokoch. Dám svoj vklad a po troch rokoch môžem spoločnosť požiadať o vrátenie môjho vkladu plus nejaké úroky. 1-4% závisí, akej ziskovosti bude spoločnosť. A to sa môžem rozhodnúť. A nikto mi v tom nebude brániť. Čiže budem čakateľom, veriteľom, majúci záruku, neodkliknem si investičné memorandum,
Konec koncov, keď si schvalujete certifikát, tak sa vám tam objaví popis tých štyroch krokov, tak si tam dajte, že to odkliknete neskôr, to nemusíte hneď odkliknúť. Takže ja mám rád, keď mám na výber. Samozrejme, tým, že sa stávam akcionárom, možno teraz riskujem o niečo viac. Ale viete, v živote kto neriskuje, nemá. Napriek tomu ten výber tu je. Boli dotazy na usporiadanie spoločnosti. Ja vám ešte raz túto schému ukážem teraz. Ďakujem Štefanovi, že ju poslal ako súčasť zápisu z piatku pánovi Rakovanovi, kde máte možnosť vidieť, že dcerské spoločnosti RSV, SWIG, Skyway Invest Group a Skyway Capital, oni sú ako obslužné spoločnosti. Čiže vy sa nelámte hlavu tým, že SWIG aké má imanie, že registrovaný v Londýne má nízke imanie a čakaj, má 100 miliónov imanie. Naše vklady nejdú cez účet Skyway Capital. Naše vklady idú priamo do Global Transport Investment, do holding. Takisto aj tých klientov, ktorí sa registrujú cez, by som povedal, našu konkurenčnú spoločnosť Skyway Invest Group, tiež i vklady nejdú cez účet SWIG, ale idú priamo do Global Transport Investment. Cez RSV to isté. Čiže my svojimi vkladmi priamo podporujeme holding a tieto tri obslužné spoločnosti dostávajú odmenu každý rok podľa zmluvy, ktorú podpísali z Euroasia Rail Skyway System Holdingom. Podľa toho, aký obrat urobili, sa im zaplatí odmena. A z toho sa platíme my. Že z toho sa posiela späť príslušné percentá do siete. Čiže len tieto tri spoločnosti, RSV, SWIG a Skyway Capital, sa zaoberajú so sieťovým marketingom. Celý holding, ktorý pozostáva Unisky Corporation, Eurasia, Rail Skyway Holding a Global Transport Investment, nemá nič spoločného s sieťovým marketingom. To je čisto inžiniersko-vývojová implementačná spoločnosť. Je to technická, konštruktérská spoločnosť, kde tieto tri spoločnosti im zabezpečujú príjmy, aby ten holding mohol fungovať. No samozrejme, predtým, ako sa cez IPO prejde na burzu, tak sa holding transformuje do akciovej spoločnosti. Takže nič výnimočné, len aby ste vedeli aj túto vec. To, prečo som hovoril, že celá tá štruktúra spoločnosti Skyway, všetci tí klienti, a nielen z našej cerskej spoločnosti Skyway Capital, aj zo SWIGu, aj z RSV, minimálne my zo Skyway Capitalu, kde bude vytvorený, za prvé, čo som hovoril, fond, ako správcovský fond, a bude nám umožnené investovať do vybraných lukratívnych adresných projektov. Ale keď prejde tá startupová fáza, keď už budeme na burze, tak pán Junický týmito našimi istými systémami naštartuje podporovanie projektu 3. tisícročia, a to je projekt Spaceway. A akú ohromnú výhodu budeme mať my, ktorí budeme mať v rukách už zobchodovateľné akcie a budeme môcť týmito akciami do tohto megaprojektu vstúpiť. Oproti tým ľuďom, ktorí budú vyťahovať peniaze zo svojich vrecach, lebo sa nezúčastnili pred tým projektu Skyway. Toto si je potrebné uvedomiť a práve kvôli tomuto je potrebné byť aj na ekofestivale, lebo tam určite odznejú tieto informácie, odznejú od ZUS pána Junického. A mimochodom, keď absolvujete ekofestival
a tu konferenciu, ja vám garantujem, že veľa vecí vám docvakne a zmenia sa vám život. Ja som sa tiež utvrdil v tom, že naplno chcem robiť túto prácu na Ekofestivale v apríli, v Laň. My sme len mesiac predtým ani nie začali spoluprácu so SkyV Capitalom. Čiže mnoho vecí nám bolo nejasných. Dokonca keď sme išli na Ekofestival, ešte v tom čase sme diskutovali o marketingu, ako by ten systém mal vyzerať. Tie diskusie trvali ešte aj po Ekofeste. Tí, ktorí ste boli medzi prvými, dobre si pamätáte. Ale to, čo som tam videl, a nevideli sme tam tedy veľa, videli sme tam len piliere, ktoré boli postavené na vysokorýchlostnú dráhu a videli sme tam betónový skelet tej prvej otočnej stanice. Nič viac tam nebolo. Ale tá atmosféra, to, že ste mali možnosť stisnúť ruku pánu Vinickému, podívať sa mu do očí, porozprávať sa s ním. Dokonca ja som bol ešte aj účastníkom s pánom Bodžárom na jeho oslave narodením 16. apríla, ktorý sme tam práve v tom Minsku boli. Príďte tam a zmení sa vám život. To je 100%. Takže hodinka prešla, ani som si neuvedomil ako. Ja si ešte pozriem, či tu mám nejaké poznámky. Prosím vás, tí, ktorí ste mi neposlali ešte zoznam ľudí, ktorí sa chystáte na Ekofestival, tak mi to čím skorej pošlite. Samozrejme, ešte je dosť času aj na priebežné doplňovanie tých klientov, ale tých, ktorých už máte rozhodnutých, tak mi to pošlite. Upozorňujem ešte raz. Chodievajte na svoje osobné stránky, čítajte novinky. Veľa noviniek už funguje v slovenčine. Popozerajte sa na tie stránky, ktoré som napísal do chatu, kde sú tie videá, kde sú všetky postupy. Veľa vecí vám tam bude jasných. Sú tam novosti, ktoré vychádzajú každý týždeň, preložené do slovenčiny. Je to veľmi dôležité, hlavne, aj, samozrejme, že hlavne pre ľudí, ktorí prednášate, lebo tieto novinky môžete využiť v úvode tých prezentácií. Hovoril som o konferencii v Budapešti, hovoril som o konferencii v Košiciach, hovoril som o konferencii v Banskej Bystrici. Využite tieto konferencie, aby ste mali na nich dostatočný počet nových ľudí. Dokonca aj deň predtým, keď sa niekto rozhodne, posledný deň máj ešte je šanca, že na ten festival môže ísť. Tam tých vstupeniek bude, horšie to bude už s konferenciou. Čiže ešte raz upozorním, na konferenciu si zabezpečte čím skorej vstupenku, nakoľko sa za... Ja sa netrúfnem povedať, ale možno za týždeň sa vypredajú. Konferencia, to som hovoril, Tech Summit som hovoril. Myslím si, že sa pozriem do chatu a skúsim odpovedať aspoň na tie otázky, ktoré sú tam. Do poloviny května sa má podepisovať finálna zmluva s Indií. Áno, to je pravda. To nikomu neseká zvuk, je nám, to neviem, kto písal, zvuk je OK. Na ruských webinářích sú prezentovány výpočty ceny opcií pred vstupem na burzu. Budú podobné webináře i pro nás. Áno, ja mám stiahnuté tie prezentácie, už som to mal aj v Lani, ešte zo Svigu. Potrebuje šikovného ITčkára a prekladateľku by sme už mali, aby sa to je to na Exceli, aby sa to dalo vysvetliť. Ja to už mám pripravené, čiže určite v blízkej budúcnosti
ešte pred ekofestivalom odprezentujem aj výpočty, ako to vyzerá s našou budúcnosťou. Sľubujem. Dobre. Tento dotaz napísal pán Vlastík. Zbinek, jaké postavení má ve struktúre Skyway Group společnost Skyway Transport Austrália? Já jsem to tu ukazoval, že všetky společnosti, kooperující společnosti, kde se vytvorí dcerská společnost, tak jako se vytvorila dcerská společnost Skyway Transport Austrália, jsou napojené na Global Transport Investment. Tento medzičlán tam jmenuje, že ADER, nevím, čo je tam Shareholders. Čiže keď sa vytvorí napríklad Skyway Slovakia, tiež bude napojená na Global Transport Investment, Skyway Čechia, Skyway Vietnam, všetky budú napojené na Global Transport Investment, ako je aj SVTA, čiže Skyway Transport Austrália. Mimochodom, tu má 40% podielu spoločnosť pána Roda Huka a 60% má podiel Global Transport Investment. No a tu ešte si potom pod touto Skyway Transport Austrália predstavte spoločnosti, ktoré budú kooperovať na vybudovanie tých adresných projektov a tak ďalej. Čiže myslím si, že som odpovedal na otázku, ako v rámci holdingu Skyway Transport Austrália nemá žiadne postavenie, je to vlastne spolupracujúca spoločnosť, ktorá je priamo napojená na Global Transport Investment. A takisto so všetkými právami, povinnosťami, čo sa týka vnútorných vzťahov. Tu samú ako Skyway, Capital, akorát na inom... Nie. Nie je to samé ako Skyway Capital. Ja som hovoril, že Skyway Capital, Skyway Invest Group, RSV, to sú obslužné spoločnosti. To sú vlastne dcerské spoločnosti, ktoré fungujú na princípe sieťového marketingu, ktoré vlastne robia celý PR a cez nich prichádzajú investori a prichádzajú peniaze do holdingu. Ale Skyway Austrália je to už priama spoločnosť, ktorá zodpovedá za adresné projekty, ktoré budú v Austrálii. Ešte nejaké otázky? Hop. Na ruských webinároch som hovoril z dôvodu legislatívy musí stavať nový polegún a celá kampaň je súbežná. Legislatíva je prevýt všude na svete. Samozrejme, že v tej legislatíve sú nejaké odlišnosti, ale už keď sme pri tej Austrálii, tam je veľmi striktná legislatíva pre startupové spoločnosti. V Austrálii do startupových spoločností môžu ľudia investovať alebo dávať svoje vklady až potom, keď sa dokáže, technológia funguje. Preto Austrálii budujú teraz ten polygón, na podobudovaní sa začne adresný projekt. Preto momentálnej situácii vyzerá tak, že India bude prvou krajinou, kde sa najskôr postaví prvý adresný projekt. Ty bude predbiežný odhad prodaných obcí. No, ešte predtým, moment. Konferencia v Košiciach, áno, hotel Jasmín, Vierka, ďakujem za pripomenutie. Všetci ste očakávaní 13-14. maj 2017. Ja som ti už poslal, chcem sa len opýtať, vstupenku na konferenciu v Minsku je možné, respektíve potrebné si vytlačiť, alebo to tam bude evidované. Vstupenku si vytlačte. Aj jednu, aj druhú. Kdy bude predbežný odhad prodaných obcí? No ten predbežný odhad prebieha za každým. Skúste si všimnúť posledné certifikáty, aký je tam počet predaných podielov a podľa toho plus mínus sa dá orientovať. Čo tu ešte bolo?
koncem roku jako bude možné koncem roku na ličený vůzdne odpadat čas podíru za normální cenu. No, zatiaľ to vyzerá podľa prísľubov, áno. Kedy nám pošleš program a cenu na konferenciu do Košíc? Možno zajtra, útorok, čím skôr. Kto je považovaný za kľúčovú osobnosť KIV Capital? Môžu súčasniť aj radoví investori? Samozrejme, že môžu súčasniť aj radoví investori. Na konferenciu, buď keď budú mať stupenku zakúpenú, čiže tam je podmienka tá stupenka, alebo už aj na konferenciu a banket, keď splnia z tých troch kvalifikácií, ktoré sú vypísané. Ja som si už poslal, chcem sa len opýtať, si stupenku na konferenciu v Mlynsku je možné, že je potrebné si vytlačiť, alebo to tam. No, skúste si vytlačiť obidve stupenky, ak tu určite tá stupenka na Ecofe sa dá vytlačiť, lebo tu som si aj ja tlačil. A neviem, či mi došla nejaká správa mailom, lebo som si ju kupoval na tú konferenciu z takých zabezpečovacích dôvodov. Neviem, či mi došlo na mail oznam. Ale ak sa dá, tak vytlačte obidve. Nelze zobraziť certifikáty za rok 2017, loňské bez problému, v čem je chyba? Podľa toho, čo som dneska skúšal, certifikáty už tu ide zobrazovať. Koncem roku budeme cca ve 13. etape. Jedna etapa trvá cca 3-4 mesiace. Prodej nedříve cca květnu. Pán Jiří Šupčík. Podľa slov pána Junického je reálna možnosť, že tá 15. etapa začne v decembri. Čiže to neznamená, že 8. etapa trvala 4 mesiace. Za všetky ďalšie etapy budú trvať 4 mesiace. Vieme dobre, že ešte pred ekofestivalom sa prejde na 10. etapu. A kľudne môže byť, že každý mesiac sa bude prechádzať na vyššiu. Záleží to len na splnení a urobení tých prác, ktoré je potrebné v tej každej etape urobiť. Dojde jeden veľký investor a podiely sú v suchu. Takže zatiaľ ako nevidím dôvod na paniku. Vstupenku na konferenciu nie je možné vytlačiť. Tak pokiaľ nie je možné, tak už je tam evidencia, bude. No práve tá vstupenka na konferenciu v Minsku sa nedá vytlačiť. Dobre. Vstupenku na Ecofest je možné. Áno, poslal, chcem sa len opýtať. Si vstupenku, nelze zobraziť certifikát. Už som na to odpovedal. Kdy bude předběžný odhad podaných akcí? Myslím, že jsem odpovedal. Účast na stretnutí na Slovensku, ako bola teraz. Aha. Koncem roku budeme, to jsem tiež odpovedal. Kdy bude předběžný odhad, jsem tiež odpovedal. Vstupenku, myslel jsem, ano, na Ecofest. Konferenciu zatiaľ nič neprišli, ale platil som za dve osoby. Potvrdené to určite bude. Dobre, čiže pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ďakujem vám za účasť. Prajem vám dneska ešte príjemný zbytok dnešného dňa, dnešného večera. Oslávte príchod 1. mája. Idem aj ja sa prezliec, idem von, možno dám si nejakú cigánsku, dám si nejaké dobré pivečko. Čiže prajem vám ešte krásny zbytok dnešnej slnečnej nedele. Vidíme sa s niektorými vás v útorok na webinári v Trnave. No a samozrejme v stredu na webinári s pánom Sergejom Sibiriakovom. No a potom ďalšiu nedelu vás pozývam. Opäť pripravím tiež nejakú